Electrolux momentálne je značka, ktorá zastrešila celý projekt v rámci súťaže Danubius Gastro, a čo je veľmi pozitívne z našej strany alebo zo strany našich kolegov a odborných garantov, ako sú Jaro Židek, Pavel Pospíšil, Ľubo Herko, ľudia veľmi známi gastronómii, ocenili veľké kvality týchto zariadení, čo som veľmi rád. A samozrejme ja to môžem opäť len potvrdiť, lebo význam týchto spotrebičov je to najdôležitejšie gro v kuchyni. Electrolux je momentálne hlavným partnerom našej súťaže. Je to súťaž Skills Slovakia, ktorá je postupovou súťažou pre Euroskills, pre celú Európu. A vlastne organizátorom je Klub mladých kuchárov a cukrárov, organizátorom som ja, Martin Kovarský. A v spolupráci s Electroluxom sa nám podarilo pripraviť aj túto národnú súťaž. Spomeniem dôležitú vec, ako sú suroviny, čo je bravčový močing pre kuchára. Samozrejme potrebujeme nejaké spracovanie, na to potrebujeme mať využité indukcie, samozrejme, ktoré tiež dodal Electrolux. Pre cukrára je to ganache krém, ktorý samozrejme pripravujú priamo na mieste. Tam využívame zase vlastne sklokeramiku, varné platne a samozrejme cukrári majú kompletnú výbavu aj s chladničkou, čiže všetky tieto spotrebiče zabezpečoval Electrolux. Electrolux momentálne v gastronómii tvorí vrchnú desiatku spotrebičov, vlastne je medzi tými prvými, ktorí zastrešujú a na ktorých šéfkuchári pracujú. Čo som sa ja veľmi pozitívne stretol s reakciou žiakov a každého jedného súťažiaceho, že samotný konvektomát je veľmi ľahko ovládateľný. To prirovnanie je veľmi jednoduché. Ja to prirovnávam k obyčajnému mobilnému telefónu, ktorý sa veľmi ľahko ovláda dotykom, a to isté je tento konvektomát. Čiže ja si myslím, že momentálne Electrolux vyvinul produkt, ktorý je tak ľahko ovládateľný, že si myslím, že má o mnoho väčšiu perspektívu sa dostať do škôl, do zariadení, ktoré obsluhujú decká, či už sú to školiace centra nejaké alebo školy, vlastne na to prvé miesto ako stroje, ktoré boli alebo ktoré sú ešte stále predávané. Čiže momentálne tento produkt, ktorý tu máme aj my, ktorý vlastne, na ktorom decká varia, si myslím, že je jeden top, ktorý je momentálne na trhu. Využiteľnosť v kuchyni, ja si myslím si, že je takmer 80%, či je to varenie, pečenie, regenerácia, samozrejme ďalšie veci, ktoré sa využívajú. A samozrejme, čo je dôležité, je nízkoteplné varenie, čiže tá teplota od tých 60 do 80 stupňov, ktoré sa veľmi často využíva v našej gastronómii. A zrovna sú to stroje, ktoré ozaj veľmi dobre regulujú túto teplotu a samozrejme veľmi dobre spolupracujú so surovinami a samozrejme najviac s mäsom. Ja si myslím, že tá ovládateľnosť a spoľahlivosť je určite na prvom mieste.